Víte novú videu, akorát som v Prahe. Zúbudil som sa v tejto izbe, Airbnb izbe. Neviem presne, čo tu robím, ale som tu. Som strašne hladný, že som vypil nejakú vodu. Ale idem sa si kúpiť nejaké raňajky do nejakého shopu. Blízko je tu Flora, nejaký obchodiak. Zabudol som si samozrejme nohavice na spanie. Takže si budem musieť kúpiť hájomku nejaké kredasy, teplakové alebo niečo také. Fuj, táto voda chutí, ako keby ju načapovali z bazénu. Som cítiť chlorakami. Určite nechoďte do Prahy, keď bude leto pekne a teplo. A keď môžete chodiť krátnu tričku, choďte, keď tam je 0 stupňov. Vtedy to dáva najväčší zmysel, samozrejme. Pozri sa mi tam taká obrovská. Minula som videla takéto billboardy a pýtala som sa na to. A fakt, v Prahe je Hooters, takže Kože, chcela by si tam robiť? Chcela by som tam ísť jesť, pozerať sa na dievčatá. Takto nejako vyzerá stav, ktorý nosí obedy. Takto a ešte krajšie. Keby som robila, tak áno. Ďakujem za komplimentuš. Ako? Ďakujem za komplimentuš. Tak tebe len komplimenty. Teraz sme pred Palladiom a ideme nakupovať vegánske poňavky. Hell yeah. Ak sa Lukáš nezadusí a nerozkýcha. Hej. No, Lukáš, zrušili toalety v Palladiu. Nebude nič. Na páskom záchode je taká istá rada ako na dámskom, čo je dosť nezvyk. V tomto Palladiu je strašne veľa ľudí. To je surová cerka. Sme v Palladiu, nekoľka ma zatiahla do body shopu. Pravila, že trošku pachnem, takže by som sa mal trošku skosmopolitniť, tak som si kúpil takúto nejakú kisty na eau de toilette, čo je toaletná voda. Veľmi ľahká, športová, letná voňa, ktorá mi hádam neurobí až tak zle, čo sa týka kýchania a alergických reakcií. Ani hanbu pred dievčatami. Že tam máš bar, tam je guacamole a tam sa môžeš najesť. A toto tu je čo? To sú bomby do kúpela. To si hodíš do kúpela a to začne tak strašne peniť a farebné a jednorožce z toho začne vyskakovať. Jednorožce. Čo je to? Jedlo. Aké? Giant bar pomegranate. Chlapčenské čipsy a dievčenské čipsy. Modré pre mňa, ružové pre Nikoletku. Romantiše? Romantiše. Na Valentína. Kačičko. Vidíš, oni budú takéto. Ako by sa zatvorila, keby ti tvoj partner kúpil takéto ružové čipsy na Valentína? Zasmiala by som sa iba na všetko. Takže pohode. Kľudne. Bola by si rada? Jasné. Určite. Poteším všetkému. Všetkému, čo je... Ružové. Čo má tieto znaky všetko. Approved. Som našla trávu. Konečne to niekto pomenoval správnym menom. Tráva. Pre vegánov. To môžeme. To je citrónová tráva. Ale hlavne, že to tráva, lebo vegáni jedia len trávu. Tak. V obchode by mal byť len toto. Len tráva. Hej, spásame trávniky u susedov. Aj citrónové, pomarančové. Všetky. Všetky trávniky. Aj siatý trávnik, aj golfový trávnik, futbalový trávnik, štadionový trávnik. Všetky trávniky. Rezeň, meatballs. Páči sa ti grafický dizajn? Veľmi sa mi páči grafický dizajn. Veľmi, veľmi tropické je to, pripomíname to krásne počasie vonku. Hneď ma to zohrialo na srdci. Toto. Banániky, To čo? Banánové? Také chcem tričko, No to je guilt. super. No guilt. No guilt. Alebo šaty letné. Pre mojich kolegov majú to aj gnoči. Dobre, ja som to mala dobre. Takže ten drak vyzerá. Cviklový šalát, jarný závitok, plnená cuketa, šalát, pečené zemiaky, cviklá mrkva, špenátový vrab a to
To je všetko. A ešte jasminová ryža. Áno. Nikolátka má? Ja mám kadečo. Má trošku farebnejšie ako ja. Má tam nejaké hovädzie s ananasom. Hej. Zemiaky. Nudle, zemiaky, cviklový šalát. Obyčajný šalát. Kukurica. Čo tam je? Kukurica. Čo to je? Kukurica. Ježišmária. Konečne tvoja chvíľa na junk food. Tranky. Keď mi bude z toho zle. Nebude. Dám na teba. Tam je tofu? Veľmi dobré, ale veľmi ťažké. Veľmi junk food. Veľmi oil food. Strašne junk, ale strašne vynikajúci. Môžem robiť Super textúra. oilového magnáta. A jarná rolka bola taká masná, že Spojené štáty chceli urobiť demokraciu na mojom tanieri. Zlatý klinec dnešného obeda, to surou zerkou je tento šperantový vrat. Tingo. Ukončete prosím výstup na nástup, dveře se zavírají. Krásne. Ne, vždycky to napsaný... To čo je za servírovanie? Babi, čo hovoríte na také servírovanie? Já bych to vrátila. To první slovo prodejní. 2 minimálně. Keď niekomu poradí, že je to dobré, Jo. ale on to říkal. My ideme Jdeš, jo? odkecávať. Neuhadnete. Akože viem to nakresliť, ale toto neuhadnete. A je to červené? Ktoré? Nie. Ktoré to je? Ktoré to je? Ktoré? Technologicky zdá. Ale však povedz. No, uvidíme. Já to nevím, co to je. Ale ty to dvaja vidia. Jedno slovné to je Já to vykreslil tak jako fázu všechno. knihovně. Ty ale dobré jídě. Hadice. Ty ale já to dobré. Je to jedno slovo? Jedno? Takhle jsem to myslel, takhle by to bylo. Rozprašovat. Nafta, je tam něco takového? Ale samozřejmě tak existuje dva... To je. Ale nevím, jestli Já to znám jako ty. Že ano. Ale jako existuje to i jako by v tomhle. Písek? Je to písek? Něco s pískem, ale nevím co. Čas uplynul. Co to bylo? Čo si dala? Linguine. S čím je to? Bazalkovo-sírové omáčce. Ktoré je růžový. Zvládáš to? No, a teraz by sme im mali vybrať úlohu. Takže, ako máme vybrať, ak to bude úplne ako niečo ľudí, No, dobré. Je to výborné. Mohol by som poprosiť to cviklové risotto? Ještě jednou, pardon. To cviklové risotto? Řepové? Řepové risotto. Jo, rozhodně. Čo popáš dobrého? Dyňové risotto a je fakt výborné. Dyňové či tekvicové? Tekvicové? Já nevím, oboje. Ako chutí? To bylo to fakt jako promakaný, že? Si skromná na slovo. Môžem ho dojť? Lukáš, čo papáš? Cviklové risotto. Prekvapivo. Ryža má super konzistenciu, cvikla je dobre uvarená a veľmi dobre chutená. Lukáš, a prečo mi krádneš moje linguiny? Aby si nebola tlstá.
To je presne toho, čo sa bojím strašne. Je to moc? Je to moc. Robíme to ako po Francúzsku. Vo Francúzsku? Teda v Taliansku. Sú studené, či už sú horúce? Sú akurát. Sú studené, alebo už sú horúce? Už sú horúce, takže už sú akurát. Už sú akurát, takže obotnám. Omáčka má veľmi dobrú konzistenciu. Cíti tam výrazné čierne korene. Sú také jemnejšie, je veľmi ľahká. A pohodne. Ďamka. Nepovedal by som, že je to najlepšie jedlo, ale je to dobré. Pre mňa, hej, mne dneska veľmi láhodí. O to žereš? Fiky. Fíky? Výborné fiky. Ešte tak nejaký krém. Sestřičky a tak. Musela byť skôr. Chtěla by sa spať ešte. Máš tam spaghetti. Je to chypo. Vlastne sušené figy s kešu krémom a s pistacemi. Chutila? Zaujímavé. Figu by som trošku namočil. Nie, aby to bolo vlhkejšie. Tá figa je strašne Taká sušená. No. Prišiel čas na burger. To sú družice. Všetci točia môj burger. Podržím ti. No, ja som si tiež chcela spýtať, či ho mám podržať, ale... Všetky dievčatá mu chcú podržať. Ručica je super. Ešte je BBQ omáčka, že? Prvé dojmy. Možno. Rúbkovo by som tam nedal. Takže hodnotenie, Lukáš? Vrta žemra. Lácka nevydrží. Rúbkovo je tam moc vrta. Ale dobrá horčica. Takže za horčicu 6. je to hrozně chutná už předtím. Ale já si ne, radši ne. Tak ještě ráda, když jsem tam. Tak co, jak to chutná? Mě totiž hrozně připomíná buchty, které dělá moje mamka, víš? Prostě úplně jednoduchá, obyčejná buchta, která není suchá. Tak to má být. Buchta nevyzerá sucho. Ale už jenom no dej si ty. Tak jako říkám, jako jestli jak chceš, ale tohle to už je to ako banánový chlieb? Trošku áno, no. Ako banánový chlieb a tá brusnica bola jahodová maška fakt dobrá. Vlastně jsme tam jako, jestli všechny, čau, čau, ahoj, čau.